Vilma? Vilma Hauptmannová, tešíme. Adriana Rakovská. Nech sa páči, poďte ďalej. Ďakujem. Vďaka, že ste prišli. Áno. A Marek mi spomínal, že ma tu už... Môžem? Áno, samozrejme. Že ma tu už nechcete, a tak som sa prišla spýtať, ako to bolo myslené. No tak, ako som mu to povedala. Sme vás potrebovali, aby ste tu neboli. Áno, ja sa ospravedlňujem. Bola som so svojou dcérou, ktorá išla na štúdium do Británie a potrebovala ma. Prosím o to. Áno. No, ja vás absolútne chápem, som tiež matka, ale zároveň som aj riaditeľka tejto nemocnice a zodpovedám za zdravie ľudí, ktorí sa v nej ocitnú. A my sme vás v tú noc naozaj, ale naozaj veľmi potrebovali. Som si prešla vaše záznamy a počas celého roka ste tu viac neboli, ako boli. A, no, som tu externe a mám dohodnuté hodiny. Ale vy tu musíte byť, keď vás potrebujeme. Musím. Áno. Vy asi viete o tom, čo sa mi stalo však. Áno, viem. Uniesli vás, zbili, znásilnili a skoro zabili. Áno, viem, prekonali ste traumu. No, ale napriek tomu všetkému, ja o vás ako o psychiatričku nechcem prísť. Ale? Áno, áno, presne tak, prichádza to. Ale prekonali ste traumu a ja potrebujem vedieť, či ste v poriadku, preto potrebujem posudok od odborníka, ktorý je nestranný. Áno, chápem. Nie. Ale áno. Dobrý deň, pani Rakovská. Deň. Ahoj, Vilma. No áno. Terapia s terapeutom. To je podmienka, ak chcete ostať v tejto nemocnici pracovať. Prečo práve on? Prepačte. Áno? Ja... Pani Rakovská, prepačte, ale... Je to súrne, prepačte, ja... Prepačte.